No. A Bača na súdnom spore. Súdny spor, sudca oproti Bača, klasika, valáška, kroj, všetko. Klobúk, pišťalka, zapasovaná. A teraz sa sudca pýta, prečo sa vlastne chcete rozviesť s vašou ženou? Lebo mi nevyhovuje v intimnej oblasti. A zo zadu kričia honelníci, Somarina, pán sudca, tá celému salášu vyhovuje, len jemu nie. Ha, ha, ha.